Dobré ráno, tak konečne prišiel ten deň D, kedy cestujem do Prahy. Už som teraz pobalená, idem sa obliecť a idem na hlavnú stanicu a ideme objavovať Prahu. No a úprimne dnešné počasie, ako ešte dobré, že neprší, ale je fakt škaredé. Viete, na čo sa najviac teším, že konečne budem musieť mať vo vlaku 3,5 hodiny rúško. Vítam vás teleportom tu v Prahe. Práve som sa ubytovala. Na recepcii boli veľmi milé také dve dievčatá. A ideme si spraviť hneď room tour, kým ešte pekná a nemám v nej svoj neporiadok. Vidno, že to tu majú zrekonštruované. Teda to sa vchádza. Sú teda izby na kartu, čo je super. Som si myslela, že tu je na kľúčik. Tuto máme takúto skriňu. Máme tu trezor, keby som potrebovala. Tuto ešte takto na zavesenie. A tuto hneď po pravej strane máme vstup do kúpeľky. Taká myslím, že malá útulná. Úplne super stačí. Tuto máme zrkadlo. Hello. A tuto máme takto izbu. Mohla som si vybrať, či chcem manželskú posteľ alebo dve oddelené, ale manželské postele, nie že nemám rada, ale proste veci mi vyhovujú takéto dve oddelené. Takže toto je tu moja izba, tu je ešte praha, pretože mi chýba výhľad, hneď vám ukážem. Tuto máme telku a teda ako výhľad som nečakala úplne, že úžasný. Ale toto je vlastne predná časť hotelu, ako sa sem vchádza. Tuto je vlastne takto hlavná ulica, tuto je tak zide dole z hlavnej ulice, tu majú veľké parkovisko. A tuto mám hneď vodičku. A tak, ako ten výhľad není nič moc. Ale nestačí si tento kúsok vodičky a povedzme si, tak budem celý deň preč, takže mi to úplne jedno, kde má výhľad. A ako správne začínajúci youtuber, ešte naštartovaný, tak dneska je sobota a idem ešte vydať rýchlo svoje video. Chvíľku sa si odetchnem a potom sa pôjdem nájsť na nejakú väčšiu večeru, pretože som vo vlaku skoro nič nejedla. Som taká dosť vyhladovená, dehydrovaná a neviem čo všetko možné. Takže idem teraz uploadnúť video na YouTube, pridať tomu všetky storky a potom pôjdem do mesta. A jediné, čo mi trošku vadí, mám pocit, že tie dvere sú neodhlučnené, čiže dosť počujem, čo sa na chodbe deje. To by mi tak nevadilo, ale vadí mi to, že ma ľudia môžu počuť, takže to nemôžem, mám pocit, že až tak húčať do toho videa, ako som zvyknutá doma. Slovensku malá škorečú ambasádu, tu to otrasné a že čo mi tu tak nesedí tá architektúra BEM, slovenské veľvyslanie, no fuj, môžem sa hambiť. Bojím sa, že toto je jediné slnko, ktoré za tento týždeň uvidím. Ja už som prišla na svoj botel, už som sa prezlikla do pyžama a v podstate niekde som dneska bola, bola som sa pozrieť na dom Milady Horákovej. Nenašla som ho, už druhýkrát som ho v Prahe hľadala, nenašla som ho a ešte ma tak mapa bolo poslala, že namiesto toho, že som to od zastávky mala asi 2 minúty pešo, tak ma poslala na takú okružnú jazdu, kde som si to prešla asi za nejakých 18 minút. Ale celkom dobre, pretože som išla cez takú krásnu ulicu, kde boli samé veľvyslanectvá, takže úplne nádherné boli tie domy. A našla som aj dom, teda ambasadu Slovenskej republiky, to bol ten najhorší, najškarečší dom, stavba. Vôbec tam nezapadala. Neviem podľa čoho to stavali, či sme si to my navrhli, či kto to navrhol. To bola najškarečšia ambasáda, ako som na tej ulici videla, ako Slováci sme sa predviedli. Ale možno to není naša chyba, ale bolo mi to tak akože ľúto, že jej, slovenské veľvyslanectvo a dobre. Takže to som sa prešla a potom som išla ešte na do Smichova, do nákupného centra a tam som išla do Lašu. Aj keď Laš, priznám sa, nemám až tak veľmi rada, pretože sú dosť drahí a niektoré vône nie sú úplne podľa mojej chuti.
ale minule som od nich mala taký úplne úžasný mentolový, úplne tmavo-fialový peeling. Mali ho aj teraz, som zaváhala, či si ho náhodou nekúpim, ale nakoniec som si vybrala taký iný jasminový, bol tam ešte, bola som taký jediná v tom laši, takže bol tam ešte taký chalanko, tak mi robil taký výklad proste o všetkom, ale som v podstate išla iba na peelingy a našla som si na internete, mali tam takú, že zlatá hruška, tak tu som mu povedala, že to majú vianočnú kolekciu a že však proste je apríl. Jak môžu mať v ponuke proste vianočný produkt. A on povedal, že práve teraz sa tie stránky menia, tak hovorím, že ako čo robilo 4 mesiace láš to, ako jak aktualizujú tie stránky, ale nevadí. Teda kúpila som si jeden jasminový peeling, no a bol som sa ešte samozrejme najesť. Dala som si iba také jednoduché burrito, lebo v tom Smíchove ja neviem, som tam nič proste nenašla, čo by ma zaujalo. Chcela som strašne cestoviny a nikde nemali, všetne mali iba také voky. A rezante som moc ako nechcela a nakoniec som objavila tak v rožku také burrito. Tak to bolo veľmi dobre, tak na to som si pochutila. Spravila som si ešte malý nákup, kúpila som si malinovku sem na izbu, aby som mala. No a to by aj na dneska stačilo. Už sa si zapnem Netflix. Chcem dneska dopozerať finále seriálu The Pretty Little Things, sa mi to tuším, že zdá, že sa to volá. A má to myslím, že iba jednu sériu. Takže to som dneska nestihla vo vlaku dopozerať, tak som povedala, že finále budem mať dneska na večer, lebo viem, že to bude určite emotívne. Takže si to dneska pozriem a naplánujem si ešte na zajtra asi teca, koľko mám stávať a kedy mám asi vyražať, aby som všetko stihla. A musím povedať, že akože Praha zase úplne roztrhnutá turizmu. Proste toľko veľa ľudí okolo Vltavy, proste to bolo ako obrovská diskotéka a všade všetko plné. Proste na každej jednej terase, na každej jednej lodi, všetko bolo proste plné. Tam si ani jedna lavička proste nikde nebola voľná. A napratané mŕte električky. Ale musím povedať, že tuto som si úplne uvedomila, že mi akože u nás sa teraz na Slovensku prestali nosiť rúška v MHDčke. Ale keď bolo viacej ľudí, tak som si proste ešte dala, lebo som bola taká neistá. Ale tuto, že nula ľudí, absolútne nikto to proste nerieši. Tieto si už asi odvykli skore, než my neviem, kedy proste Česi prestali mať rúška. Ale úplne som chytila taký ten vibe pred 2019, proste, že úplne som vymazala tie rúška proste z môjho sveta. A som úplne dneska išla proste, nič ani ma len nenapadlo proste dať si rúško a boli sme pritom narvatí proste v električke. Ale vôbec som si na to proste nespomenula a úplne proste bolo dobré. Cítila som sa fakt úplne ako proste pred 2020, proste keď všetky tie rúška začali. Takže to bol dneska môj taký deň, kedy som sa tu trošku zorientovala. A zajtra potom vyrážame už na presné lokácie. Ja som bola teraz na raňajkách, zistila som, že potom je celkom naplnený. Neviem sice, koľko to majú izieb, ale celkom tak akože boli ľudia, takže nie som tu sama. Raňajky boli OK, ničím ma nejak ako neprekvapili. Skôr také interkontinentálne na český spôsob. Myslím, že tam boli šunka, salama, sír, praženica, párok, trochu nejaká zelenina, mysli s mliekom, tam boli teda cerálie, mali tam kávovár, mali tam pomarančovič, mali tam limetkovú vodu, chleba, rožky. Taký úplný akože základ, uvidím, či to budú meniť alebo nie, ale som sa teda akože najedla úplne v pohode. No a teraz idem pripraviť a ideme von. Dneska už také slavné počasie, ako bolo včera, není. Vyzerá to ako včera u nás táto obloha. Zatiaľ neprší, aj keď hlasili dážď, tak si myslím, že bude dneska také chladnejšie počasie. No a som rada hlavne, že neprší. Toto je jeden z tých krajších záberov, pretože pri takom väčšom jezere prespávali bezdomovci. Teraz je 9 hodín ráno, takže sa ešte len zobudzali. A našla som ešte toto. Je teraz skôr ako niečo potopené, ale asi nie. A sú tu kačičky. Tuto táto spinka.
Na tú rozhľadne vedie takto pekne chodník, čo som rada, že nemusím ísť lesom. Ale na mape som objavila, že Zeus. A to je, že dočasne zatvorené. A to je prosím pekne nejaká takáto socha. Tuto v strede lesa. Idem sa tam na ňu pozrieť. No tak asi nejdem, pretože predo mnou je takéto blato, aj keď je tu tráva, tak sa to podo mnou celé bortí. Je to úplne nasiaknuté dažďom. Najbližšie, ako sa viem teda dostať, je takto. Ale to vyzerá, že to asi niečo niekedy bolo. A je to takto nechané, to je pekné. A nejdem aj preto, pretože mám tieto biele tenisky na celý výlet, takže stačil mi tento potôčik, aby som prešla. To je úplne vidieť dovnútra stromu. A som tu úplne sama. Vôbec nikto zmení. To je výhoda toho, keď chodím na 9. na rozhľadňu. A je, že aký kľud tu mám. Tu ľudia venčia psov. Jeden na mňa skočil, ešte dobré, že mal na hubok. Tak som sa zlakla. No toto je rozhľadňa. Ale zamknutá. Dá sa pozrieť dnu, ale sa bojím, pretože je tam tma. Ale tuto sú také malinké schodíky. Tak sa idem pozrieť, že kam vedú. Tak schodíky boli po celom obvode tejto veže. Som teraz trochu zadýchaná. A vlastne tuto hore je taký štvorec s výhľadom. A zase tuto v strede lesa som objavila ďalšiu takúto sochu. Ja neviem, či tieto sochy sú tu pôvodne postavené, ale by sa niekto presunul, alebo tu kedysi bol nejaký hrad. A táto socha tu zostala. A tento lesík s rozhľadňou akože úplne odporúčam. Ako veľmi pekná prechádzka, teraz nemám čas vôbec ísť kaďakými týmito lesnými cestičkami. Ale je tu úplne super, tichučko, nikto tu není, aj kvôli tomu, že je ráno. Ale je tu ešte veľmi veľa neprebananých cest, takže úplne odporúčam na taký lesný relax. Kvôli jednej rozpadnutej budove tu hľadám cestu. Na štvrtý krát som ju našla podľa mapy, na štvrtý krát. Teraz idem cez les, ináč vyzerám úžasne, pretože mám kabát. Všetci, čo tu venčia psov, tak majú športové oblečenia. Ja tu blúdim jediná s telefónom, jak taká blbka. To len tak k môjmu orientačnému zmyslu. Neviem, či to je vidno, ale aspoň toto z vrchu mám výhľad na to jazero, čo som vám chcela ukázať. Takéto domy na Prahe úplne milujem. A kvôli tomuto som šlapala 23 minút. Kvôli tomuto objektu. Začalo pršať, s čím som nerátala, pretože som pozerala počasie a malo začať pršať až po obede. Nevadí, je to pre mňa osviežujúce, pretože som maximálne spotená. No a od tejto usedlosti nejde absolútne žiadny autobus. Je tu jeden jediný, ktorý ide úplne opačným smerom, ako potrebujem. Takže hádajte čo, musím teraz ísť pol hodinu pešo, aby som sa dostala tam, kam potrebujem. Takže mi držte palce, nech nezabudnem a nech veľmi nezmoknem. Ale aspoň sa môj krokometer poteší dneska. Len ten dažď, akože pardon, to si si mohol ešte ušetriť ešte málo hodín na to, aby pršalo. Google ma momentálne poslal cez súkromný pozemok. A chcel som ešte povedať, že v podstate mi nevadí, keď idem takto dlho pešo, pretože môžem obdivovať pražskú architektúru. Ale toto mi príde trošku divné. Že idem po súkromnom pozemku a hlavne dneska je nedeľa, takže sú všetci doma a všetci ma vidia. Tak dúfam, že z toho nebudem mať zle. Google si zo mňa robí úplnú srandu. Končne som vyšla z lesa na sídlisko. A pozrite, kam ma zase posiela. Zase lesnou cestou. No a kvôli tomuto pánovi som šlápala pol hodinu, ale stalo to za to.
No dneska úplný fail, akože leje doslova a to ešte zase pred 12 začalo, to čo vtedy pršalo, tak to len pršalo, teraz úplne že leje. Chcel som si spozrieť v vilu Miller, to je vlastne jedného, myslím, že architekta, vila, ktorú si proste postavil. A za prvé jablka som si nevšimla, že je asi dobré si to objednať vopred. A za ďalšie mi tak krásne vychádzal čas, ale tým, že som to proste pozrela zle, lebo som si myslela, že proste pozerám apríl a pozerala som ešte marec, tak sa tá prehliadka posunula, pretože mi tam robia prehliadky iba každé 2 hodiny, myslím, že. Tak som tam došla úplne, že mimo proste čas a vlastne samostatne si to pozerať neviete. Takže dobre, takže sa idem niekde prejsť, pretože lialo. Tak som chcela ísť do kostola, ten bol zavretý. Tak som našla druhý kostol nejakej inej cirkvi, kde som teda postávala. Potom som tu na okolí objavila, že sa tu dá ísť jesť. Tak som si povedala, že nebudem hodinu proste len tak stať a že sa pôjdem nájsť. A potom, keď som ešte tak pozerala na internete kvôli tej Vile Miller, tak som zistila, že vlastne oni majú úplne vybukovaný na dneska deň. Neviem, na aké ešte iné termíny mali vybukované. Každopádne, dneska som tam absolútne nevedela dostať na žiadny čas, tak verím, že je výborné, to keď som si pozrela doma, alebo skôr tak by som vedela. Tak, hovorím si, že dobre, taký už som tu, že nebudem sa trepať zase nikam do centra, lebo som trošku teraz mimo, ale že teda sa pôjdem už nájsť a že pôjdeme sa na ďalšie miesto. Kým som čakala pri tej cirkvi tam bol taký nejaká apoštolská cirkev, alebo čo to bolo, tak ma tam oslovil taká skupinka, čo neviem, kde sa nachádza jedna nejaká ulica a to vlastne jeden chalan tej skupinke, bola taká rodinka, pomáhal im nájsť práve tento apoštolský dom. Tak hovorím, že tak sa pozriem na moje Google mapy, že či to ako nevie nájsť. A oni povedali, že nie, že netreba, že oni hľadali presne tento dom. No išli dovnútra, chalan odišiel, ja som zostala pre tou budovou, lebo sa skrývala pred dažďom pod strechou. A zrazu vyšla tá pani a ja vlastne tu s ľuďmi hovorím po česky, akože akokoľvek môže mať divný prízvuk, čo určite proste mám, ale mňa to proste baví, takže im hovorím všetko po česky. A tá pani potom vyšla ešte za mnou a ona sa ma pýtala, že vy ste z Ukrajiny? A ja že okej, okay, som čakala, že mi proste na môj prízvuk povie niečo iné, ale nie, že som z Ukrajiny. Tak hovorím, že nie, že proste nie som. No a ešte som na chvíľku teda čakala, napozerala som si menu v tej takom kafe bar, to v podstate bolo. A úplne som mali tam v menu, že wrap z tofu, taký vegetariánsky proste wrap. A mali tam to ginger ale, to mi veľmi chutilo, tak som ma úplne vytipovala, že okej, toto si dám. Čakala som ešte 10 minút, kým sa to otvorí presne do 12. Potom som tam išla a pani mi dávala iba proste ponuku z denného menu, a čo bola taká, že krkovička, vysmažaný sír. Tam je tam asi 4 jedla, tak som si vybrala to najmenej najhoršie. A to bolo kuracie meso na čínsky spôsob s rýžou. A dala som si k tomu tonik. Akože nebolo to zlé, ale nemala som na to absolútne žiadnu chuť. Takže akože zjedla som to, ako nebudem zasťažovať, bolo to naozaj proste, že dobre spravené, ale proste chcela som ten svoj vrep. No a vchádzal so mnou ešte do toho podniku jeden taký pán, s ktorým sme sa akurát stretli. A bol taký akože veľmi zlatý, proste otváral mi dvere. Ja som si sadla, inak vyzeral jak Steven Spielberg úplne, proste úplne. A sadol si hneď vedľa mňa. A keď som si vybrala proste z toho menu, tak proste začal so mnou s tou čašničkou komunikovať. Ja proste strašne neznášam. A úplne z neho vyplnilo taký ten detko proste, ktorý chodí sám o 12. do krčmy, dá si pivo k tomu, nejakú borovičku alebo niečo také, podľa mňa ide domov. Ako proste si nechcel so mnou komunikovať, kým som jedla, ale proste keď som si vyberala, tak potom nič, potom mi došlo jedlo, tak mi zažívala dobrú chuť. Ako viem, že to mohlo byť proste, že iba niečo také za slušnosti, ale aj som tam konečne vycíkať po pol dní. A zistila som na veckách, že som dostala dneska krámy, mal som ich dostať zajtra, tak je že ako výborne. Vždy mám v rezerve jednu vložku v mojej kozmetickej taštičke, hľadajte. Teraz tam zradu proste není. Takže výborné, tak som si dala iba takú tú malú vložku. Baby to poznajú. A idem teda ešte do centra na dve miesta.
a potom uvidím, pretože zatiaľ časovo som veľmi, veľmi dobrá, čo som veľmi spokojná, že mi to fakt, že vychádza a budem si ešte teda niečo presuniem z iného dňa na dnešok, keďže mám čas, pretože viem, že na jeden deň alebo na dva som si to strašne veľa natreskala, tak uvidím, či sa mi to nebude zmestiť a išla by som dneska ešte niekam na nejaké miestečko. A nepovedala som vám teda pointu z tej Millerovej viny. A že si ju nechávam teda asi na budúcu návštevu Prahy, kde si teda objednám nejaký termín. Dúfam, že nebude vybukovaná. No a vlastne som potom čítala, že tam sa nesmie ani fotiť. V podstate všetky veci si tam nechávate v nejakej uzamykateľnej skrinke. Čo mi trošku vadí samozrejme, ale chcela by som to fakt vidieť naživo, pretože som videla ešte nejaké fotky na internete a tá vila vnútri vyzerá úplne úžasne. Preto vám sem dám niekde nejaké fotky. Takže určite vám chcem ešte vrátiť, len to bolo trošku, ktorým som sa fakt prehnala úplne do oblasti, proste som iba samé prostredy, pekne to taká oblasť na peknú prechádzku, ale nič to sa takého zaujímavého není. Prestupovanie na autobusy mi dneska absolútne nejde, ale neviem nájsť zastávky, kde sú, pozerám sa proste na mapu a stále to proste neviem nájsť, to je úplne otrasné, ja musím jazdiť asi iba električkami alebo čo. Akože taký lejak je, ale že taký lejak. Ja sa to ešte trepem pešo, kade tade. A toto je park Sacré-Cœur. Výhľad parku by bol asi pôsobivejší, kebyže nie takéto škaredé počasie a už zadu sa vytvára aj hmla, ale aspoň niečo. Keď som sa sem dotrepala v tomto daždi a vlastne toto predo mnou je obchodné centrum Nový Smíchov. Ja som si ešte raz uvedomila, akú má zelenú strechu, ale vidno, že ju vlastne nemá prístupnú verejnosti jak naše Nivy, ale vyzerá to oveľa lepšie, ako keby to bola proste iba betónová stavba. Fakt je to pekné s tou zelenou strechou. Ja mám mokré už všetko. Pozrite, ak krásne leje. A ja som kde? Ešte stále v parku. A hľadám cestu, ako sa dostanem do múzea Madame Tussauds, pretože sa tam chcem ísť pozrieť do obchodu. Hádajte, kadiaľ mám ísť. V týchto platených teniskách. Ja neviem, či som sa nenaučila lietať, ale toto zle dopadne. Ahojte, už som dorazila. Tak strašne ma bolia dneska nohy. A dosť som premrznutá, pretože som... A napriek tomu, že som mala dažnik, tak som riadne zmokla. Idem si teraz usušiť všetky veci. Aj keď už niečo na mne uschlo, najmä nohavice. Ale cítim, že mám ešte tenisky premočené a hlavne ich musím očistiť. Pretože, z bielých sa stali hnedo šedočierne. Musela som si sadnúť na zem, lebo tu neviem nájsť nejaký dobrý uhol. Keby som ešte chcela dopovedať dnešný deň, ale musím sa napiť, lebo asi umrem od zmenu. Takže od Sacré-Cœur, kde som riadne zmokla. Takže odtiaľ som išla, chcela som ešte do múzea Madame Tussauds, pretože ja mám od nich jeden krásny pohár, pollitrový. A neviem, proste chcela som ešte možno nejaký k tým mojim 4 miliónom, neviem, proste chcela som niečo od Madame Tussauds. Ja už som v tomto múzeu bola dvakrát, tu v Prahe, a myslím, že som ešte v Londýne bola u Madame Tussauds. A ja som tam proste vošla a ja si pamätám, a možno som sa to mylila s tým Londýnom, že mali na konci, ak si prešli celé múzeum, že tam mali taký ten darčekový obchod. No ja som si myslela, že však to budú mať asi aj tu. Ale išla som teda s tým dovnútra, že teda nebalo tam žiadny nejaký bočný vchod, lebo mám pocit, že asi v tom Londýnskom to bolo tak, že si mali oddelený obchod od múzea, že si tam mohli z ulice rovno a nemuseli ste ísť do múzea a prejsť ho až potom do obchodu. Alebo teda ste mohli ísť do múzea a vyšli ste v obchode. Ja som mal pocit, že to je tak aj tu. No ja som tam vošla, tak to bol hneď taký hlavný vchod. A vlastne nedalo sa tam ísť
ako keby zvlášť. A boli tam takí dvaja chalankovia. Ja som mu teda povedala, že či teda tu nemajú oddelený obchod, že by som tam chcela niečo kúpiť. A on že, a to ako prečo? A ja som povedala, že už štvrtýkrát naozaj nechcem ísť do tohto múzea voskových figurín. Či sa nemôžem dostať, teda pozrieť sa iba do toho shopu. A on že, no, že máme taký, ale že iba taký maličký. A bol ochotný. Oni mali vlastne vedľa pokladne také odsúvacie tajné dvere. On teda, že poďte za mnou, ja som išla za ním. On to odsunul. Vyšli sme po takom točitom schodisku hore na prvé poschodie. A vyšli sme úplne tak z boku. A vlastne tam boli normálni ľudia vnútri v tom múzeu. A vlastne vyšli na nejakej chodbe. Tam bola akurát Julia Roberts, jej vosková figurína. Prešli sme okolo nej a vlastne na takom ešte ako keby medzi poschodí ďalšom, tak tam mali naozaj iba taký mini pultík. Bol tam iba jeden typ pohárov, boli tam také tie Oscarové sošky, no akože všude tam mali asi 4 veci proste na predaj. A tak hovorím, že či nejaké nechcel som taký ten malohmotný pohár, ale hlavne bol škaredý. Či ešte niečo iné nemajú, on že nie, že majú iba toto. Ja že aha, tak asi že nič, tak som ospravedlňovala, že úplne v pohode. A zase ma zaviedol naspäť, tak prišlo také VIP, ale som bola rada, že proste bol ochotný ma tam proste zaviesť aj bez toho, že aby som proste musela platiť za muzeum. To bolo plne celkom cool, že som proste išla takými tými močnými chodničkami. No a hneď vedľa Madame Tussauds, nakoľko ešte stále bol veľmi dobrý čas a ešte stále lialo, prosím pekne. Tak, hneď vedľa Madame Tussauds bolo Múzeum čokolády. A to mám naplánované na úplne inakší deň, ale som si povedala, že keď mám proste čas a som tu, takže to proste prejdeme, tak tam, aj tak tam chcem ísť. A keďže stále pršalo, tak som sa ani nikam nechcela veľmi prechádzať. Tak som išla do čokoládového, no múzea čokolády. Tam som hľadala vchod, to mali tiež tak označené, že ako úplne mimo, až som bola už taká, že však ako ja sa tam ani nedostanem. Všade reklama a nikde nebol proste vchod, vždycky to bolo choďte vpravo, choďte vľavo, choďte z ulice. Ja som nevidela, kde tam mám vstúpiť. Konečne som tam teda našla ten vchod a vlastne vošli ste do obchodu s čokoládou. A som sa tak akože nič, žiadny proste nejaký oznam, nejaké vstupné niečo, že tu je začiatok, vôbec tam nemali. Tak som sa pýtala tej pani na pokladni, hovorím, že či tieto to čokoládové múzeum, či teda kde môže kúpiť vstupné. Tak ma poslala úplne na koniec toho obchodíka a tam sedel taký pán pri pulte. Tak som povedala, že chcem a on že už predal mi to a on že dole máte je múzeum čokolády, spojené s múzeom voskových figurín a že potom ešte aj choďte na prvé poschodie. A ja, že nie. Minule som sa vám priznala, že sa bojím svoch, asi to nazvem strachom, neviem čo iné to je, asi sa proste bojím svoch niektorých, povedzme si to takto. Ja nechcem ísť do žiadného múzea svoch. A tak no, už by to bolo proste trápne, už to bolo zaplatené a že fú, dobre. No, ľudia, ja som ešte len vošla do prvej miestnosti a hneď tam boli dve také, ja neviem, čo boli voskové figuríny alebo umelé figuríny, skôr mi prišli ako umelé, ale teda v životnej veľkosti takí dvaja, jak taký, ja neviem, z nejakého 16. 18. storočia, takí písári proste, také niečo a hneď tam sedeli za stolom a že už som okolo nemusela prejsť, tak som tak, že rýchlo. No, to múzeum čokolády, čo ja viem, strašne veľa takých tých tabúl mali na stene, ako ohľadom čokolády, išli fakt, že do podrobností. Niečo bolo fajn, ale prišlo mi to strašne také suché. A ešte teda problém bol v tom, že ak som prešla na šťastie tých písarov, tak to sa tak akože zatačalo, stále to múzeum. A hneď, ak som ich prešla, tak hneď na mňa sa vyrútila ďalšia socha nejakého hrabača, ktorý, ja neviem, hrabal asi nejaký kakaovník alebo čo. A potom v rámci toho múzea tam bola teda ešte Mária Terézia a Mozart, také malé dieťa s voskovou figurínou tam hralo na klavíri. Tak to bolo, neviem, strašne, až tak ma to nezaujalo, neviem prečo som myslela, že to bude trošku takou interaktívnejšou formou, ale bolo to také, takým asi nudným spôsobom to proste na mňa bolo robené.
potom sa tam bola ešte teda jedna miestnosť a tam ako keby taký obchodík s čokoládou alebo nejaká výrobňa čokolády, boli tam také obaly s čokoládou, vlastne nástroje, ktoré sa používali, proste také dizajny. To bolo už trošku lepšie, ale zase v jednej miestnosti 3 figuríny. Tak som to predýchávala. Nikto tam nebol, to ma najviac štval. Kebyže tam je nejaká skupinka alebo nejaký aspoň páry, ku komu som sa mohla nenapadne pridať, tak by som sa menej bála, ale keď ste proste boli sami, ešte z druhej miestnosti počujete hrať toho Mozarta na klavíri, no bolo to také akože pre mňa creepy, možno niekto sa proste smeje, že WTF, proste čo sa bojí podiatý svok, však proste to sa nehýbe nič, ale proste mám z toho strach. No tak ešte v tej jednej miestnosti som trošku pobudla. A vlastne potom tam boli také hore červené schody, hore teda na prvé poschodie. A nad tými schodami bola taká obrovská kobliha, teraz my neviem, ak sa to povie u nás, no proste taká čokoládová kobliha. Ja som musela prejsť cez celú tú miestnosť a mala som ísť teda hore na to prvé poschodie. A ja som si teda ten koláčik proste nevšimla, že na to medzi poschodí stojí ďalšia figurína. Takže ja som to preletela, lebo no ukážem vám to, však vidíte asi, dávam sem proste zábery. Tak som preletela okolo tej jednej figuríny. Veľmi rýchlo proste, ani doprava, ani doľava, proste ideme rovno. Ja som vyšla asi do polky tých svoch, ja som sa tak zlakla tej figuríny a to medzi poschodí, že som hneď hodila otočku, ale zistila som vlastne, že sa vlastne vraciam späť k tej ďalšej figuríne. Tak som stala tesne pod schodami a ja som bola úplne hotová z toho. Ja som povedala, že kebyže mňa niekto sleduje na kamere, tak proste si myslí, že som stala nejaký záchvat. Tak som to tam predýchávala. A pri tom predýchávaní som objavila, že tam bola taká samoobslužná ochutnávka čokolády. Bola tam v takých dozičkách biela, mliečna a horká. Asi trikrát som sa veľmi pomaličky chcela vytrepať hore tými schodmi na to prvé poschodie okolo tej figuríny, ale ako poviem, to bolo mňa proste na infarkt. Ja som pak chcela vedieť, že či ešte hore pokračuje to múzeum čokolády, alebo čo to je nejak kombinované divne s tými voskovými figurínami, alebo sú hore už len figuríny, proste nevedela som. A najhoršie je to, že nevadí to, že neviem, ako je usporiadaná tá miestnosť. Keby som vedela, že hneď napravo vás čaká, alebo hneď naľavo vás čaká nejaká figurína. Prepačte, deti mi tu revu na chodbe. Buďte ticho! Takže keby som vedela to usporiadanie miestnosti, že viem, že napravo ma niekde čaká socha, tak už som tak psychicky pripravená. Ale keď neviem, ako bude vyzerať tá miestnosť, tak úplne mám proste, srdce mi bije, proste všetky zmysly mám úplne nastražené, že proste čo, kde, na ktorej strane je. Ja som si povedala, že už keď to mám zaplatené a strašne ma to proste štve, lebo by som reálne chcela vidieť proste tie voskové figuriny, ale strašne mi je to proste nepríjemné. Tak som sa maximálne, ako som mohla, priblížila na cesto medzi poschodie k tej figuríne, čo tam stála. Zistila som asi, že hore to vyzeralo ako keby na jednu miestnosť, neviem proste doteraz veľmi presne, ktorá bola plná voskových figurín, proste to bolo, ja som tam nahliadla a už som tam proste videla asi 4 alebo 5 voskových figurín, vrátane Michaela Jacksona, ktorý vyzeral otrasne ľudia, otrasne to bola asi, ja neviem, to bola odplná proste napodobenie na Michaela Jacksona a ja že tak sa teda nejdem. Bola som tam stále sama, absolútne nikto tam nechodil, toľko som to proste zdržiavala, čakala, len aby som počkala, či náhodou proste niekto nepôjde a nezachráni ma, že tam proste pôjdem s niekým, tak nenápadne, nikto neprišiel, tak som si povedala, že fú, že nebudem to proste riskovať, lebo mne bolo, fakt by bolo úplne akože divne normálne, že ja by som tam proste asi odpadla, vrieskala proste, kebyže sa dostanem do tej miestnosti s tými voskovými figurinami. Chcela som sa strašne prekonať, ale vôbec akože proste nemala som na to. Tak som zlezla dole, tak hovorím, že sa idem priznať proste predavačovi a rovno sa ho opýtam, čo je na tom prvom poschodí. No tak predavač ma úplne vysmial, akože to, čo sa bojí figurín a ešte sa tu trepe do múzea voskových figurín, tak povedal, že hore na poschodí sú už len voskové figuríny, že v podstate to múzeum čokolády, ktoré som chcela vidieť, iba to múzeum čokolády, takže to bolo vlastne to dole, čo som videla, že dobre, tak ďakujem. No, za odmenu som si v tom ich čokoládovom obchodíku kúpila mandle v čokoláde, pretože tu nemám dostatok sladkosti v úvodzovkách, mám plnú tašku sladkosti, čo som si doniesla ešte z domu, pretože ich tam som ich mala veľa a chcem ich trochu vyspotrebovať.
Tak som kúpila aspoň mandle v čokoláde a potom ešte takú lentilkovú čokoládu. To možno asi aj niekomu darujem. A uvidím, asi mandle si nechám, lebo tie mám rada. Odtiaľ, keďže to bol, som mala celkom, no celkom rýchlo som to proste prebehla. Pardon, ale stále na chodbe niekto je. Buďte ticho! No, výborné. To teraz asi zabralo. No a ešte keďže som mala stále dosť veľa času a konečne prestalo pršať, ako bolo mokro, ale už sa to akože dalo vydržať. Rozhodla, že sa ešte prejdem do Múzea Karlovho mostu. To bolo ešte trošku tak akože ďalej a to bolo také, čo mi padlo proste do oka, že to ešte dneska akože stíham. Tak som sa prešla to vlastne pri Karlovom moste. Odtiaľ som už veľmi akože nevládala, už som mala tak akože asi už na dneska aj stačí a videla som, že sa chcem ešte niekde navečerať. Tak som išla do Quadria, to je obchodné centrum, tam mali palacinky, tak som išla na palacinky naslané a odtiaľ som išla už domov. Toto obrovské koleso tu začali stavať, keď som ja prichádzala. Mali tu iba také biele veľké tyčky a železa na zemi. A včera som videla, že poskladali ten trojuholník v strede. A dneska asi dávali celé toto koleso na to. Ja som tu videla iba jeden taký malý žeriavík. Ja nechápem, odkiaľ sa to veľké železné kolesom sem dostalo a ako to tam vlastne namontovali. A dúfam, že tu nebudeme mať nejaký majáles alebo niečo predtým, pretože toto hneď vedľa bývam a úprimne nechcem to mať do noci zábavu. Dneska si potrebujem umyť hlavu, pretože mám úplne, akože úplne mám tvrdé, hnusné, mokré proste vlasy od dneška úplne zmoknuté, aj keď som mala ten dážnik, ale akože ľudia zlatí, ja som mala od spodku do kolien mokré nohavice, proste premočené tenisky, ešte tie plátené. Bože, to bolo akože úplná prietrž, ako našťastie, že nebola búrka, že sa neblískalo, ale proste tam v tom parku, tam bol ten najväčší lejak, tam sa nedalo nikde schovať, tak som to úplne najviac chytala, bolo jedno, že som mala proste dážnik, všetko som proste mala mokrať tašku, úplne celú premočenú, všetky veci v nej, a musím si z trochu očistiť nohavice, pretože dneska som zobrala tie čierne, ktoré si chcem dať do divadla o 2 dní. A dúfam, že na nich nebude proste nejaké blato alebo niečo také. Dobre, nebudem kecať, idem sa okúpať a idem si asi fakt, že oddychnúť, lebo už teraz cítim trošku nohy z dnešného chodenia. Dneska som nachodila celkom dosť.
takže už si idem iba oddychnúť. Som sa bála, že to dneska nepostíham a bola som úplne rýchla, takže ja som na seba dneska pyšná. A keďže som mala trošku problém s balica, tak viete, kde skončili moje vložky? V topánkach. Našťastie sú teda v obale, hej, takže pradlavé úplne nie sú, ale no, musela som si ich sem dať, pretože sa mi už nezmestili. Som si ich zobrala viacej, lebo viem, že ich budem proste potrebovať. Takže áno, mala som vložky v topánkach, aké nechutné sa vám to môže zdať, ale mne to fakt ušetrilo miesto v taške.